28. kole prvej slovenskej hokejovej ligy MŠHK Prievidza hostil HK Trebišov. Domáci, ale aj hostia na tento zápas dlho nezabudnú. Trebišov v 8. a potom v 20. minúte strelil góly a diváci s obavou čakali, čo prinesie druhá tretina zápasu. Domácich prebral Holubekov gól na 1-2 a potom o 14 minút sa to začalo. V priebehu 36. minúty domáci opäť Holubekom a aj Liškom otočili na 3-2. V tretej tretine sa Trebišovčania pustili do domácich, ale tí vo vlastnom oslabení minútu pred koncom gólom do opustenej brány cez celé ihrisko rozhodli zápas. V poslednej minúte prikrášlil výsledok ešte Jasinský. Prievidza vyhrala 5-2. Videli sme dve rozdielne tretiny a tá tretina celkom šokovala. No, tá prvá bola presne taká, alebo obraz hry bol presne taký, ako sme hrali v Topolčanoch. To znamená taký nemastný, neslaný, ten výkon bol nedôrazný, nebránili sme, rozhraná hra a tak ďalej. No v tej druhej tretine potom sme našli trošku svoju tvár, možno nás prebudili tie dva góly a uvedomili sme si dôležitosť toho maču a tým pádom sme zaradili vyššiu rýchlosť, bolo to poznať, mali sme tam prevahu, super išiel pod tlak, robil chyby, robil fauly, hrali sme presilovky, takže sme to otočili. No tretia tretina, samozrejme, tam to bolo jasné, že asi to nebude pokračovať v tom duchu, že proste aj ten Trebišov bude chcieť niečo s tým výsledkom urobiť, takže bola taká viac menej vyrovnaná. Ale to, čo sme si v kabíne povedali, čo som prizvukoval chlapcom, že by sme boli veľmi trpezliví a čakali na to, pretože na to, čo urobí super, pretože on bol vlastne na rade a to sa nám vyplatilo, že sme pozorne bránili a počkali sme si na tie jeho chybičky, no a nakoniec sme to popremieniali a myslím si, že v celku zaslúžene sme dneska získali tie 3 body.